Nová atletická dráha v meste, ktorá spĺňa najprísnejšie kritéria pre medzinárodné preteky, bola snom martinských športovcov už dlhé roky. Vďaka odhodlaniu a snahe množstva osobností už určitý čas táto dráha plní svoj dôležitý význam a stala sa tréningovou plochou pre turčianske športové nádeje. Olympiáda nedávno skončila, takže motivácia je obrovská. Samozrejme, že atletika je celoročný šport, takže my trénujeme aj cez prázdniny. Takže štandardne sa tu nastretávame aspoň 3-4 krát do týždňa, čiže tí najšpičkovejší atleti si nemôžu dovoliť nejakú veľkú prestávku. A dneska máme tréning taký trošku aj s takým slávnostnejším charakterom, že príde Gabika Gajanová, ktorá sa zúčastnila olympiády. Bol to jej prvý štart na olympiáde. Si myslím, že veľmi úspešný na to, že prekonala aj COVID a všetky tie problémy, ktoré sme samozrejme všetci spoločne prežívali, tak prežila zdárne a tým pádom aj podala veľmi, veľmi hodnotný výkon pri svojej premiére a ako som povedal, že to je obrovská motivácia aj pre ostatných zverencov a členov nášho atletického klubu. Najlepšia slovenská 800-kárka Gabriela Gajanová sa plne nesústredila na kvalifikáciu na olympijské hry v Tokiu. Tak ja som v prvom rade veľmi rada, že som sa tam kvalifikovala. Sice to bolo na poslednú chvíľu, ale podarilo sa to, vyšlo to. Bolo to v podstate vďaka rankingu, vďaka tomu, na akom mieste som bola, čomu vďačím aj Pavlovi Slovkovi, trénerovi, ktorý ma mal na starosti od roku 2014 a on mi pomohol dostať sa na medzinárodnú scénu. Čiže vlastne veľká vďaka patrí aj jemu. No a to, že som sa tam naozaj dostala, bolo pre mňa aj také prekvapenie, pretože od začiatku roka som sa celkom trápila so zdravotnými problémami. Gajanová nastúpila v najrychlejšom behu a na postup jej nestačil ani jej najlepší čas v tejto sezóne. Od semifinále ju delilo 25 stotín sekundy a napokon v náročnej 46 členej konkurencii obsadila 25. miesto. Tak celkovo som skončila 25. O jedno miesto mi ušlo semifinále, čo som v podstate ani nejak s tým nerátala, pretože som tam išla s tým, že naozaj som chcela podať svoj maximálny výkon, čo sa mi aj podarilo. Bežala som svoj sezónne maximum 2:41. Takže ja som v podstate spokojná. K významným atletom, ktorí v tomto meste vyrástli, sa pridávajú ďalší atleti, ktorí tento areál budú využívať na to, aby sa posunuli výkonnostne do európskej a svetovej atletiky. No a dneska máme aj taký zhodou okolností vyľaďovací tréning. Niektorí naši atleti, teda členovia nášho klubu, splní nominačné kritéria napríklad na majstrovstvá Európy, čiže máme tu reprezentanta, ktorý bol na majstrovstvá Európy v Taline v kategórii juniorov v chôdzi na 10 kilometrov. Tomáš Mencel. Dôležité je tréning a potom vlastne prídu takéto úspechy, splnenie limitov na tieto vrcholné podujatia a to je vlastne také zúročenie tej prípravy a všetko je vlastne všetko vlastne, čo sme natrénovali. Sa snažím teda aj ako predseda klubu, aby tí špičkoví olympionici alebo reprezentanti chodili medzi mladých a nie len, aby ich videli v televízii, ale naozaj aj pri tej dennodennej tréningovej práci, aj keď oni sú väčšinou v zahraničí alebo na sústredeniach, ale je to pre nich obrovská motivácia.